celkovo tá, tá rivalita, keďže turecká mentalita je trošku iná, takže celkovo ten zápas bol divoký a nielen ten, ale každé tie derby, čo sme hrali, keď som tam zažil, že sa pobili hráči na ihrisku, ukončil sa zápas predčasne a fakt tie derby mali svoju neskutočnú atmosféru. Partnerom tejto epizódy podcastu Vykroč je Národné športové centrum, ktoré podporuje mladých a talentovaných športovcov. Počúvate podcast Vykroč, v ktorom vám Michal Kolek a Jaro Jeleník pravidelne približujú životný príbeh inšpiratívnej osobnosti nielen zo sveta športu. Všetko dôležité nájdete na našej stránke www.vykroč.com Ak sa vám náš podcast páči, šírte ho ďalej, veľmi nám tým pomôžete. Milí priatelia, vitajte pri počúvaní rozhovoru s dlhoročným kapitánom našej futbalovej reprezentácie, vyhláseným futbalovým bojovníkom a tvrďasom. My sme Michala Jaro a toto je Výkroč, jeden z najlepších slovenských športov podcastov, ktorom spovedáme skutočné legendy nášho športu. Aj tento rozhovor vám prinášame spolupráci so športovým portálom športnet.sk. Dnes oproti nám sedí bývalý špičkový obranca najlepšej ligy sveta. V krajine, kde sa futbal zrodil, odohral za 8 rokov 320 zápasov, stal sa postrachom útočníkov a miláčikom fanúšikov. Je štvornásobným najlepším futbalistom Slovenska a symbolom všetkých významných úspechov nášho reprezentačného futbalu. Kultová postava jedného z najslavnejších klubov planéty FC Liverpool. Zároveň majster Ruska, Turecka a aktuálny víťaz slovenského pohára v drese Spartaka Trnava Martin Škrťoškrteľ, vitaj u nás v podcaste Vykroč. Ďakujem pekne za pozvanie. Martin, nedá sa začať inak ako tým, že si nedávno, 16. júna 2022, oslavil 10. výročie svojej svadby. Pani manželku si v čase svadby oceňoval za jej obetavosť, porozumenie a trpezlivosť. Za čo ju prosím oceňuješ dnes a čo pre teba všetko rodina znamená? Tak samozrejme, že rodina je pre mňa základ a dá sa povedať, že všetko, pretože po tej nejakej rodinej pohody sa podľa môjho názoru potom odvíja aj tá pohoda potom, v čom robíte. Takže manželka pri mne stála, dá sa pojať počas celej tej mojej kariéry, keďže sme spolu začali chodiť ešte keď som hral v Rusku a prešla si všetky tie, tie, moje pôsobiska, všetky tie výhry, všetky tie prehry, zostupy a pády. Čiže ona, ona to prežila so mnou intenzívne a ona najlepšie vie, že čo za tým všetkým čo možno tí fanúšikovia vidia iba na ihrisku, čo za tým všetkým stojí, takže za to je patrí obrovská ďaka. Taktiež samozrejme môjmu synovi, mojim rodičom, súrodencom a takisto aj kamarátom. Martin bol v detstve bezproblémový, taký jednoduchý dedinský chlapec. Nič iného nezaujímalo, iba lopta. Dokázal ju naháňať do neskorého večera, povedala tvoja mama. Ako si spomínaš na detstvo v rodnom rástočne pri Handlovej? Viedla ťa rodina alebo tvoje najbližšie okolie k aktívnemu pohybu? Tak tie spomienky sú, myslím, že iba dobré, pretože to detstvo sme mali bezstarostné. Boli sme, boli sme na dedine partia kamarátov, ktorí samozrejme, že na tej dedine to je asi prirodzené, že sú tam tie športy, sú tam tie pohybové aktivity a no, u nás to nebolo inak. V lete to boli vlastne všetky tie letné športy ako futbal, basketbal, volejbal, badminton a v zime zase hokej, lyžovanie. Takže ten pohyb bol asi pri nás, pre nás prirodzený. Či som bol bezproblémový, tak samozrejme, to musí povedať iba tá mama alebo tie rodičia. Samozrejme, že občas som niečo aj vyviedol, ale myslím že, to bolo, myslím, že to bolo v nejakej takej norme, kde sa to dalo zniesť. Hovorí sa, že talent nie je rozhodujúci faktor budúceho úspechu. Možno sám si to dôkazom, že možno si nemal ten najväčší talent ako Leo Messi, ale docéhol si to veľmi ďaleko. Čo si myslíš, prečo si sa vlastne ty z množstva mladých futbalistov dostal tak ďaleko? Čo si robil inak ako tí ostatní? Tak asi áno, talent, talent je dôležitý, ale nie je, nie, je všetko a ťažko povedať, čo som robil, čo som robil inak. Samozrejme, ja si uvedomujem, ale uvedomoval som si, aj keď, som bol, keď som bol mladší, že boli chalani, ktorí boli talentovanejší ako ja, možno, že v tej dobe vedeli z futbalu viac, ako som vedel ja, ale možno nemali takú túžbu, nemali také, také, odhodlanie a takú vytrvalosť, pretože tá cesta, proste, dajme tomu v mojom prípade z tej dediny, až na ten vrchol bola, bola dlhá a a môžem povedať, že aj trnista, bolo tam veľa prekážok, ktoré bolo treba preskočiť. No a niektorí tí chalani tu vytrvalosť takú nemali a pri tých niektorých prekážkach, ktoré sa naskytli, tak dá sa povedať, že to vzdali a možno aj preto to nedotiahli až tam, kde tam, kde ja, ale samozrejme počas tej celej kariéry alebo tej ceste k tej kariéry som mal veľa, veľa takých udalostí alebo veľa momentov, keď aj ja som už začal o sebe pochybovať, boli tam rôzne zranenia a samozrejme, že aj tá výkonnosť nebola vždy taká, ako by som chcel, ale proste vydržal som a oplatilo sa. Niekto vyhrá nejaký jeden úspech a zhasne ako fakla, niekto je úspešný dlhé roky. Viacerí špičkoví športovci sveta hovoria, že dlhodobo úspešných z nich robí až taká mimoriadna disciplinovanosť a zároveň si rutinu a taký ten denný proces všetného dňa veľmi užívajú. Napríklad Roger Federer hovorí, milujem svoju rutinu a milujem súťaženie aj ty si sám príklad hráča s veľmi zodpovedným prístupom k svojim povinnostiam. Je pre futbalistu dôležité tešiť sa nielen na zápas, ale na každý jeden tréning? Samozrejme, pretože ja myslím, že nielen teda tí futbalisti, ale tí ostatní športovci sme mali to šťastie, že že tá naša práca je vlastne to, čo, to, čo milujeme. Že ja som vedel, že idem idem proste do práce, ale zároveň je to, je to pre mňa zábava, je to pre mňa o, niečo, kde som sa odreagoval a proste mohol sa plne realizovať, takže o, myslím že aj to je veľmi dôležité k tomu, k tomu nejakému úspechu, že tešiť sa na každý ten jeden tréning proste a to bolo v môjom prípade. Samozrejme, že nebudem klamať, aj a ja som mal obdobia, že proste mi to riezlo na nervy a tie tréningy niekedy hlavne tie teda tie prípravy, pretože keď nehráte tú lígu, máte zimnú prípravu, a ja letnú prípravu a to je dosť také otravné a to mi liezlo dosť na nervy, ale keď sa cez to prenesiete, tak zasprídu tie, tie sezóna, tie zápasy, tie, tá súťaživosť a to je to, čo som, to, čo som na to miloval a dá sa povedať, že to mi asi bude najviac chýbať. Po tých začiatkoch v Rastočne sa dostal cez Prievidzu, kde si získal dorastenecký titul v roku 2001 do Trenčína zástavka v Trenčíne predstavuje možno ten najväčší zlom v tvojej kariére. Za seniorský tým si už vo veku 17 rokov odohral jednu sezónu a v Trenčíne si ťa všimli zahraniční skauti. V roku 2004 si ako 19-ročný prestúpil do ruského veľkoklubu tu Petrohrad. Bol si tam 4 roky a stal si sa aj víťazom Ruskej ligy. Rusko však nie je úplne jednoduchá destinácia. Prečo si sa práve rozhodol pre Rusko a aké boli tvoje začiatky a adaptácia na diametrálne iné miesto ako bol trenčín? <tým> tak samozrejme nebolo to jednoduché, keď začnem z toho osobného pohľadu alebo z toho mimo futbalového, pretože prešiel som vlastne z trenčína do Petrohradu, ktorý mal, ktorý mal 5 miliónov ľudí a bola to obrovská zmena a hlavne z začiatku to bolo dosť náročné a ťažké, ale... Mal som šťastie na to, že, že tam boli vlastne v tej dobe Kamil Čontofalský, ktorý mi veľmi pomohol a takisto aj českí spoluhráči, českí tréneri. Takže v tomto som to mal trošku uľahčené. No a po tej futbalovej stránke samozrejme ja som sníval o tom, že, že raz pojem do zahraničia. Sníval som o tom, že, že by som chcel hrať v Anglicku. No a keď prišla tá ponuka, ponuka, z Ruska, tak v tej dobe Trenčín mal úzkú spoluprácu so sinoton Staré mesto, a boli, nechcem povedať, že tlaky a boli také tendencie, aby som nasledoval Milana Ivanu, ktorý prestúpil vlastne z Trenčína do, do Sinotu, ale ja som v tom čase nevidel nejaký veľký rozdiel, či by som hral v Trenčíne alebo by som hral v Sinoti, ja som chcel posunúť niekde, niekde, ďalej, no a keď prišla tá ponuka z, z Petrohradu, tak dá sa povedať, že som na ňom vôbec neváhal. Sice teda pre mojich rodičov, hlavne pre mamu to nebolo jednoduché, keď som im oznámil, že oni boli v tej dobe na dovolenke a ja som im oznámil, že na druhý deň idem, idem, do Ruska na nejaké testy a baviť sa o nejakom prestupe, takže nebolo to jednoduché, pretože v tom čase Rusko bolo pre nás obrovská neznáma. Ale potom, samozrejme, keď rodičia ma s odstupom času prišli pozrieť, tak, tak, sa tak upokojili, pretože v Petrohrade nielen po tej futbalovej stránke, ale aj po tej životnej som, som našiel pohodu, našiel som kľúd a dá sa povedať, že to, to pôsobenie tam som si, som si z obidvoch strán užíval. Prežívam to trochu citlivejšie a mám aj obavy. Čaká ho nové prostredie, noví ľudia, spoluhráči, ako aj iný štýl života. Toto povedala pani Jana Škrtelová, tvoja mama, v januári 2008, v momente, keď si prestupoval do Liverpoolu. Za akými pocitmi si odchádzal do jedného z najslavnejších klubov sveta a čo si tam prežíval v tých úvodných týždňoch? Tak s pocitmi, no. Bol to pre mňa obrovský šok, pretože Samozrejme, ja som mal nejakú predstavu, mal som nejaké sny a už tam boli aj počas toho môjho pôsobenia či už v Trenčíne, potom v Petrohrade a ku koncu toho pôsobenia v Petrohrade nejaké, nejaké šumy z toho, že by tam bol nejaký záujem z Anglicka, hovorilo sa o Evertone. Ale že to bolo nakoniec Liverpool, tak to bol pre mňa obrovský šok a ešte väčší vtedy, keď vlastne to bolo tesne po Silvestri, keď som sa bavil s Karolom Čontom, mojim agentom, že keď mi povedal, že ideme teda do Anglicka, do Liverpool, tak sa spýtal, že nakoľko si mám zobrať veci, na aký čas, on povedal, že zbal sa takže tam ostávaš, tak vtedy som si to nejak nevedel celkom reálne predstaviť, ale, ale, som rád, že to vyšlo, i keď ten transfer sa nerodil jednoducho, tie rokovania medzi, medzi Liverpoolom a Zenitom sa dosť naťahovali a my sme boli v také neistote, myslím, že aj týždeň v Liverpoole na hoteli a čakali sme, ako to nakoniec dopadne. Ale chvála Bohu, že to dopadlo tak, že sa ten transfer, transfer podarilo a Nebolo to jednoduché, pretože zvykať si opäť na nový štýl života, nový klub, veľkoklub, svetové hviezdy, keď v jednom momente som sa zjavil v kabíne s Gerardom, s Torresom, s Hippiem, s Keregerom, tak to bol proste, proste niečo taký príjemný a, a úžasný šok pre mňa. Ale tá adaptácia samozrejme nebola jednoduchá, ale hm, tí chalani aj tie najväčšie hviezdy sa mi to snažili čo najviac zjednodušiť, uľahčiť a dá sa povedať, že hlavne potom, keď som sa už zdokonalil v angličtine, tak to bolo už potom jednoduchšie a začal som si aj, aj to pôsobenie tam viac užívať. Vedel si lepšie ruštinu pri prechode do Ruska alebo angličtinu pri prechode do, Lon do Liverpoolu? Alebo ani jedno? Bolo to, že ani jedno, pretože po rusky som nevedel vôbec a takisto po anglicky, keďže v škole, v škole som mal nemčinu, ktorú taktiež neovládam, ale tie jazykovo som som nebol, nebol dosť, dostatočne dobre pripravený a čo sa teraz snažím vždy hovoriť aj tým mojim mladším spoluhráčom, čo som mal dajme tomu v Trnave alebo, v, alebo aj v Turecku, že hlavne nech sa učia tie jazyky, pretože im to obrovsky uľahčí, ak teda nejaký transfer alebo niečo, kde sa dostanú do inej krajiny, takže to je veľmi dôležité, ale dá sa povedať, v Rusku mi to dosť uľahčili tí, tí československí spoluhráči, ktorí, ktorí mi dosť pomohli a potom aj tá, predsa len tá ruština je podobná, podobná našej, našej slovenčine, tak to sa na mňa lepilo, dá sa povedať dosť rýchlo. No a angličtina samozrejme, že v Liverpoole bol zaužívaný, že každý ten nový hráč dostal učiteľ angličtiny, s ktorým, s ktorým som mal denne dve hodiny a dá sa povedať takisto, takisto ten nejaký jazykový progres bol, bol dobrý a po nejakých 4-5 mesiacoch som, som sa už dorozumel. Keď ťa Liverpool v januári 2008 za 6,5 milióna eur kúpil, časť fanúšikov sa bála, že Siba iba jedna z ďalších predražených posiel španielského trenera Rafa Beniteza. Ten však o tebe rozprával ako o budúcnosti klubu takto. Je agresívny, rýchly a dobrý vo vzduchu. Je veľmi súťaživý a páči sa mi jeho povaha. Doslova povedal. Začal si však pomerne ustrachané. V úvodnom týždni si strelil dokonca aj gól. Bohužiaľ do vlastnej bránky. Už čoskoro si však svojimi výkonmi odmietol akékoľvek obavy. Znie to pomerne, pomerne ako rozprávka, ako, ako veľmi jednoduché, ale ako si si vybudoval rešpekt na ihrisku aj v kabíne? Tak samozrejme, že uh, tie začiatky, ja si to uvedomujem teraz odstupom času, že asi neboli také, ako by som si predstavoval, či už to bolo v Rusku alebo to bolo aj v, v Anglicku. Bolo to možno aj takou mojou povahou, že trošku mi trvá dlhšie, kým sa nejak adaptujem na to, na to nové prostredie, nových, nových ľudí, ale postupom času myslím, že sa to zlepšovalo. No a ako som si budoval rešpekt, tak snažil som sa tými, tými, svojimi výkonmi, pretože Jedna vec je, že ten klub za vás zaplatí nejakú sumu, má nejaké očakávania a druhá vec je, ako tie očakávania vyplníte. Takže mne pomohol obrovský v, tom, v tých začiatkoch tréner Benitez, ktorý stále mi prizvukoval, že proste som tam, že mi verí a že, že tie šance dostávať budem. No a týmto nejakým spôsobom sa vo mne budovalo aj to sebavedomie, tá seba dôvera a snažil som sa proste každý deň na tom tréningu a, alebo aj na tých zápasoch, kde som šancu dostal e, presvedčiť nielen teda jeho spoluhráčov, ale, ale, aj tých fanúšikov, že, že mám na to, aby som to tom Liverpool hrával. Portál The Enfield Rep o tebe raz napísal. Škrtelová vyholená hlava z neho spravila muža, ktorý pôsobil odmietavo ako dozorca na nočnej službe v Lubianke. Je výhodné, ak obranca pôsobí istým spôsobom odstrašujúco? Tak asi, hej, predsa len, že Keby ja som útočník a mám vedľa seba nejakých obrancov, ktorí jeden pôsobí ako ja, škaredý, vyholený, veľký a potom tam mám nejakého... Drobného.... nechcem povedať vygelovaného alebo nejaké také veci. Samozrejme, že asi by som sa viac priklánal na tú druhú stranu, ale nebol to nejaký zámer si myslím, skôr to bolo tým, že ak som prišiel do Anglicka, tak predsa len obrovský počet zápasov a, a tréningov a počasie také, aké je, takže som sa rozhodol, že si vyholím hlavu a potom už sa to som tiahlo nejakú dobu e, počas toho celého môjho pôsobenia, čo som bol v Anglicku a sa povedať, že zmenilo sa to na nepoznanie až <laughs> potom v Turecku a dosť aj mojich známych a kamarátov a teda aj tých, tých ľudí, čo sa okolo futbalu v Anglicku pohybujú, boli vôbec prekvapení, že, že ja mám vlasy. Každý si myslel, že som plešatý a preto som sa rozhodol, že budem sa ako keby vyholiť, že si budem holiť tú hlavu, ale teraz som takto a už by som sa asi do toho vyholenia ne, nehrnul. Aj keď si plánoval na, na, svoj posledný zápas, ak mám dobrú informáciu. Hej, mal som také, také pohnutky, že, že možno by to nebolo, nebolo od veci, že spraviť niečo takéto, ale doma mi to hneď zatrhli. Manžel, manželka to stopla. Aj so synom, že vôbec o tom ani nemám premyšľať. Tak možno v Rástočnej ešte uvidím. <laughs> uvidíme. uvidíme, no. Český bránkar sveta za rok 2005 Peter Čech si už vo veku 14 rokov vytvoril systém na elimináciu strachu a množstva externých faktorov, ktoré ho stresovali. Nazval ho 0-0. Neviem, či o tom vieš alebo nie, ale do hlavy a do podvedomia si vpísal, že nech sa na ihrisku deje čokoľvek, pre neho je stále stav 0-0. Aj keď prehrávali, aj keď sa hádal s niekým, jeho spoluhráč, rozhodca bol nepríjemný, stále bolo 0-0. Vytvoril si tak vlastný zápasový mód s cieľom nebyť otrokom vonkajších podnetov, nemať strach, obavy a naopak využiť svoj potenciál na 100%. Ako si sa vyrovnával s enormným tlakom, ktorý si možno ani nevieme predstaviť pred a počas dôležitých zápasov ty sám? Tak do takýchto extrémov som sa ako Petel som sa až nepúšťal, ale <laughs> ja som sa snažil stále z tej hlavy byť nastavený tak, že proste viem, na čo na tom ihrisku som a budem robiť presne to, čo sa odo mňa čaká, alebo čo chcem, aby som robil. Nechcel som nejakým spôsobom špekulovať, alebo robiť nejaké nejaké veci, ktoré možno, že niekomu by sa páčili, ale proste ja som vedel, že som proste obranca a som na prvom rade, moja úloha je tá, aby sme nedostali gól, aby som to za zabránil tým útočníkom, nejakú, nejakú tú komfortnú zónu im narušil, takže v prvom rade som sa sústredil na to a Časom, ak ten zápas plynul a mne sa podal jeden, dva zákroky, tak som sa dostal do takej pohody a už sa to so mnou nieslo počas, počas celého zápasu. Ale nejaká špeciálna, až takáto, takáto príprava tam nebola. Samozrejme, mal som svoje rituály, mal som nejaké veci pred zápasom, ktoré som si sám pre seba hovoril, opakoval a týmto spôsobom sa nejak na ten zápas pripravoval. Ale až takéto extrémne ako Peter, do to, toho to, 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 to som sa až nedostal. V čom funguje stroj menom FC Liverpool inak ako tie ostatné kluby, v ktorých si hrával? Tak Liverpool je špecificky tým, že je to veľký klub, ale nejakým spôsobom tí, tí ľudia v tom klube, aj s fanšikmi sú úzko spätí. asi to bude tou tragédiou, ktorá sa stala v tom Hillsboro. Proste tí ľudia to všetci vnímajú a nejakých to, nejakých to spája. A takisto akým spôsobom ten klub je obrovský, tak proste tí ľudia, či už v tom tréningovom centre, alebo alebo v tom samotnom klube na štadióne, tak e, sú veľmi, veľmi, priateľskí, veľmi milí a, a, držia spolu. Čiže týmto spôsobom to bolo, bolo špecifické a preto a ja som sa tam, sa tam cítil veľmi dobre, pretože od prvého momentu až do toho posledného dňa, keď som tam bol, tak tí, tí, ľudia boli vo mne milí, pripravení, ku mne milí, pripravení pomôcť, v čom som potreboval a sa dostajeme k tomu, čo som hovoril, že keď je tá pohoda mimo toho ihriska, tým sa to prenaša potom aj na to ihrisko, samozrejme plus tá kvalita, ktorú väčšinou tieto kluby, teda konkrétne Liverpool momentálne má, tak potom je to predúčené, že tie, tie úspechy sa dostajú na ihrisku. Veľmi rád komentujem jeho hru, pretože je to sama akcia. Možno dá gól, možno spraví chybu, ale vždy sa snaží na 100%. Hrá svojim srdcom aj hlavou, povedal o tebe Martin Tyler, komentátor Sky Sports. Fanúšikovia FC Liverpoolu ťa pre tvoje výkony aj povahové vlastnosti oni si povedať, že až milovali a dokonca zvolili za hráča klubu v sezóne 2011 až 2012. Čiastočne si to už naznačil. Povedz nám možno ešte viac, aký si mal s nimi vzťah? Samozrejme, futbal je, je krásne a špecificky v tom, že nie vždy uspokojíte všetkých. Samozrejme, ja si uvedomen, že je skupina ľudí, ktorým teda môj štýl alebo moja hra, ktorým imponovala a takisto je skupina ktorý tá hra nevyhovovala, takže mm, s, tým, s tým nič nenarobíme a myslím, že to neprikladí vám mňa, ale všetkých športovcov. Ale o, ja som sa vždy snažil odvieť na tom ihrisku maximum a možno, že som nebol nejaký lúmen alebo nejaký, ktorý by tých ľudí zabával, ale chcel som proste, aby tí ľudia vedeli, že sa môžu na tú moju spolahnúť a, a vedieť, že vždy na tom ihrisku nechám, nechám, všetko. Hral som s kopu zraneniami, hral som s rozbitými hlavami, neviem s čím a proste kým som cítil, že na tom ihrisku ešte môžem byť, že ma to vyslovene nejakým spôsobom tie zranenia limitujú, tak som sa, som sa snažil na tom ihrisku byť. No a snažil som sa odviesť pre, ten, pre ten pre to mužstvo, pre ten klub vždy, vždy maximum, pretože pre mňa to bola čest, či už som hral v Zenite, či už som hral v Liverpoole, či som hral v Fenerbahči alebo v Bašakši samozrejme aj v Trnave, nehovorí o slovenskej reprezentácii, že bola to čest, že, pretých, že som v tých mústvách mohol byť a snažil som sa odviezť maximum a to asi tí ľudia ocenili. Počas kariéry sa ti nevyhli aj kartové tresty, či už žltej alebo aj červenej farby, aj v reprezentácii, aj na klubovej úrovni. Aký si mal z tvojho pohľadu vzťah s rozhodcami počas kariéry a mal si nejakého obľúbeného alebo nejakého, čo ti vôbec nesedel? Tak ten vzťah s rozhodcami, samozrejme, som vybušná povaha. A keď cítim kryjúdu alebo nejakú, nejakú neprávo na ihrisku, tak som, sa, tak som to dával svojím spôsobom najavo. Niekedy to bolo možno, že cez čiaru, niekedy som sa snažil to nejakým spôsobom korigovať, eliminovať, ale proste taký som a o, tak ma tí rozhodci, rozhodcovia asi aj brali. Ale nemyslím, že som mal s nejakým rozhodcom vyslovene, vyslovene zlý vzťah. I keď uh, na tom ihrisku sa povedalo v tých diskusiách hoci čo a niekedy, niekedy, aj dosť nepekné veci, ale dá sa povedať, že vždy potom po zápase som si s tým rozhodcom, či už som sa aj s, s, protihráčmi, ale aj s rozhodcami vždy podali ruku a vyslovili nejakým spôsobom ten rešpekt. No a keď mám povedať nejakého vyslovenie no, obľúbeného rozhodcu v Anglicku, bol taký Havard Web, ktorý, ktorý, bol dosť, dosť uh, férový. K výzoru ako ty vtedy? <laughs> možno preto sme tak sadli, ale, ale nie on, ja som bol prekvapený, keď som prišiel do Anglicka, že tí rozhodcovia dosť tými hráčmi komunikovali a snažili sa dohovoriť a, a nielen teda iba keď ten hráč spravil fal, ale takisto keď spravil dobrý zákrok a ja som bol prekvapený, keď v zápase zrazu ja som, ja som vyhral čisto hlavičku a ten Havar mi hovorí, že super súboj, že, že dobre a pozbudil ma, tak vtedy som tak trošku ostal prekvapený, ale začal som to všímať a robili to, dá sa povedať, všetci rozhodcovia, takže v tom som tých rozhodcov v Anglicku uznával a toto mi trošku chýbalo v Turecku, kde, kde nejakým spôsobom tí rozhodcovia, uh, nechcem povedať, že vyslovene iba voči cudzincom, ale viaci tých cudzincov všímali a dávali im to svojim poconom pocitiť a stalo sa mi koľkokrát v Turecku, že aj v 5. minúte mi dal žltú kartu po prvom súboji, ktorý, ktorý bol, dá sa povedať, bežný súboj a nejakým tým spôsobom tí rozhodcovia chceli ako keby ukázať, že kto je na tom riziku pánom a to, to mi teda moc nevoňalo. A na Slovensku samozrejme, že predsa len už sme si aj viac rozumeli, nebola tam nejaká rečová bariéra, takže samozrejme, že mal som aj tu rôzne vystupy voči rozhodcom, ale s každým, ako som povedal, nejaký ten rešpekt sme si prejavili oboj strany, podali sme si ruku a myslím, že nemal by som problém sa s hocikým teraz stretnúť, porozprávať a myslím, že tak by to mal byť. Zo so základnej zostavy Európu Ľuďa vyradil až súčasný tréner Jürgen Klop. Mal si vôbec šancu zapadnúť do jeho, nazvime to, heavy metalového spôsobu hry a čím je vlastne Jürgen taký výnimočný, že dosahuje také výrazné výsledky? Tak ja by som netvrdil celkom, že, že on ma vyradil. E, tam už nastala taká situácia, že proste boli sme v Liverpoole už 8 rokov a už pred tou sezónou ja som cítil také, že možno by bola vhodná nejaká zmena, ale vtedajší tréner Rogers ma nejakým spôsobom presvedčil, aby som ešte zostal. Ešte, ešte, aspoň sezónu dve a že, že proste on ma v tom ústve chce. Takže sme sa rozhodli, že dostaneme, ale jeho vlastne potom myslím, že v oktobri odvolali. No a prišiel Jürgen Klopp, s ktorým začiatku teda som hrával, potom som sa zranil, kde som sa zranil na 3 mesiace, som si, som si roztrel zadný sval a už potom ten návrat do zostavy bol ťažší, keďže mužstvo sa, mústvo sa začalo dariť a samozrejme, že po 3 mesačnom zranení nie je jednoduché sa dostať naspäť do formy. Takže ten návrat do zostavy už bol zložitejší. Objavoval som sa, dá sa povedať, v tej, v tej dobe ten tréner rozdielil to mústvo na dve, na dve polovice. Keďže sa hralo dobre v Európskej lige, tak jedno mústvo v Európskej lige, to druhé sme hali v Anglickej lige, kde tie výsledky, alebo to, teda postavenie v tabulke nebolo také, ako sme si želali. Ale nejaké tie zápasy som ešte aj pod ním dostal, ale, ale cítil som už na to vtedy fakt, že tá zmena, zmena by bola vhodná. Ja som inicioval stretnutie s, s trénerom a nejakým spôsobom sa mu snažil vysvetliť, že, že proste už o, mi chýba nejakým spôsobom motivácia alebo že cítim, že potrebujem zmenu a on mi vtedy povedal, že, že rozumie, rozumie mi, pretože mal tak istý, tak istý, takú istú situáciu, keď bol v Dortmunde, že mm -hmm. už cítil, proste, že nejakú, potrebuje niečo, niečo nové, nejaký nový impuls. Povedal mi, že by bol rád, keby som zostal, a samozrejme, že keď príde nejaká ponuka v lete ktorá bude vyhovať aj klubu, aj mne, tak že on mi v, v tom odchode bráni nebude. Takže nakoniec tá ponuka prišla z Fenerbahče a tej sa ten prestup, prestup podaril a bol som rád, pretože hovorím, dostal som nový impuls, dostali sme sa do novej krajiny, novej ligy a tá kariéra, alebo teda ten môj futbalový život pokračoval s takom si predstavol. No a samotný ten tréner má, má obrovské kvality, čo potvrdzovalo od toho prvého príchodu, že jedným spôsobom on je, e, vyžaduje veľa od tých hráčov, ale druhým spôsobom je, je ľudský, je priateľský a vždy ochotný pomôcť a to ukázal vlastne už tým prvým momentom keď prišiel do tréningového centra že si nás posadil do, do tej meetingovej miestnosti a pozval tam všetkých ľudí čo pracovali na tom, v tom tréningovom centre, od trávnikarov, cez upratovačky kuchárov, všetkých no a vtedy nám povedal, že proste povedte sa, koľko ľudí tu je pre vás a vaša jediná úloha je to, aby ste tými výkonmi na ihrisku, ich robili šťastnými a proste išiel nad takým ľudským spôsobom a to sa ukazuje vlastne aj teraz odstupom času, že vybudoval z Liverpool jeden z najlepších, nie teda najlepšie músto v Anglicku, ja si myslím, že je naj, najlepšie, i keď teda tú ligu nevyhrali tento rok, ale tými výkonmi si myslím, že by si to prvenstvo zaslúžili. Brazilský Marcelo, bez ktorého sme si 16 rokov neveli predstaviť ľavú stranu obrany Realu Madrid, ktorému fandíš aj ty, mimochodom... Keď nehrá s Liverpoolom. Keď nehrá s Liverpoolom alebo s Trnavou. Povedal, že tam prišiel ako chlapec a po 16 rokoch odchádza ako chlap. Aký Martin Škrtel prišiel v roku 2008 do Liverpoolu a aký z neho v roku 2016 odišiel? prišiel slobodný, bezdetný, odišiel ženatý so synom. <laughs> nie, samozrejme, že aj na aj futbalové, mimo futbalové veci sa <clears throat> v tom Liverpoole udialo, udialo toho mnoho. Prišiel som ako neznámy hráč, niekade zo Slovenska, kto hral v Rusku a dá sa povedať, v tej dobe ma, ma nikto nepoznal, ale myslím, že za tých, za tých 8,5 roka som si vybudoval slušné meno, teda nielen medzi tými fanúšikmi, ale aj spoluhráčmi, protihráčmi a celkovo v tom futbalovom svete že ma to posunulo obrovsky dopredu a už keď som prišiel do Turecka som potom cítil, že to vním, moje vnímanie bolo iné, že oni to vnímali tak, že prišiel proste svetový hráč do svetového klubu a aj ten rešpekt bol iný, ako keď som teda prišiel ten neznámy hráč do Liverpoolu no a z tej mimo futbalovej stránky o, stal som sa otcom, stal som sa manželom, otcom rodiny. V tomto smere ten Liverpool je, bude navždy, navždy v našim srdci, našom srdci nejakým našim, našim druhým domovom, pretože ten syn bude mať navždy v pase to, že, že sa narodil v Liverpoole a na také veci sa nezabúdajú. Už si to sám naznačil, že po odchode z Liverpoolu si sa presunul do Turecka, kde si napokon v dvoch kluboch strávil ďalšiu podstatnú časť svojej kariéry. Jednak to bol istambulský Fenerbahče, ale takisto istambulský Bašak -Šehir. Odohral si tam viaceré kompletné sezóny. A paradoxne si ligu vyhral s Bašak a nie s Fenerbahče. Počas svojej kariéry ako tak si však zažil viacero veľmi tradičných derby zápasov. Či už je to Zenit, Spartak Moskva, Fenerbahče Galatasaray, Liverpool Manchester United, alebo u nás Spartak Slovan. Ktoré z nich bolo to najpamätnejšie? <laughs> Tak najpametnejšia z ten posledný, posledný zápas, čo som mal v kariére, o, nie v kariére, ale teda o, to derby v Pohári, kde sme vyhrali na Slovane proti silnému Slovanu na jeho pôde. V Pohári získali sme pohár, čiže o, to je také momentálne najpamätnejšie lebo bolo, bolo vlastne prednedávnom, ale samozrejme každé to, každé to derby malo svoje špecifika. Samozrejme Zenit Spartak, obrovské derby, ale predsa len vtedy som to asi ešte tak nevnímal o, nejakým tým spôsobom. Potom tam boli v Anglicku, Liverpool, Manchester United, Liverpool, Everton, čo boli obrovské zápasy a cítil som tu rivalitu, tá, tie zápasy sa tam rozoberali týždeň pred zápasom, týždeň po zápase a uh, mali neskutočnú atmosféru. Dovtej som si myslel, že asi lepšiu atmosféru nežijem, až som prišiel teda do Turecka a bol to Fenerbahce Galatasaray a to bolo niečo neskutočné, keď, uh, vlastne pred tým svojím prvým derby, ktoré sa išlo hrať, tak som si to nejakým spôsobom, každý ma na to pripravoval na tú atmosféru a videl som, že už keď sme odchádzali z tréningového centra, nás odprádzali fanúšikovia, ale prišli sme na štadión dve hodiny pred zápasom a ja som už počul hluk strašný, tak poviem, že čo to je a prišli sme a štadión už bol plný. To bolo fakt, to som zažil prvýkrát v živote. A tí, dve, hodiny pred zapasom. dve hodiny pred zápasom. A tí fanúšikovia spievali tie dve hodiny, potom dve hodiny cez zápas a ešte po zápase neviem koľko. A fakt tá atmosféra bola, bola neskutočná, celkovo tá, tá, rivalita, keďže turecká mentalita je trošku iná, takže celkovo ten zápas bol divoký a nielen ten, ale každé tie derby, čo sme hrali, keď som tam zažil, že sa pobili hráči na ihrisku, ukončil sa zápas predčasne a fakt tie derby mali svoju neskutočnú atmosféru. A potom samozrejme tie naše derby, ako je Trnava Slovan, no, je to možno, že v menšom, ale tú rivalitu som možno, že vnímal najviac, pretože som, som Slovak, proste som, som, bol ten, aj som respektíve fanúšik Trnavy a tie zápasy zo Slovanom mali, mali svoje špecifika, takže... Rozumel si všetky pozitívne aj negatívne pokryky. Asi, <laughs> asi tak, ale ako to, k tomu, to k tomu asi patrí a mm, asi ťažko vyberať, že ktorý bol na ktoré to derby bol najlepšie. Povedal by som tak, že každé mal svoje špecifika a, a svojim svojím spôsobom a, som si užil, snažil užiť sa každé z nich. Karol Čonto, tvoj futbalový agent, ktorý ťa sprevádza celou kariérou a poradca, sa povedal o tvojom vzťahu k Spartaku Trnava toto. Pred desiatimi rokmi sme v Helsinkách sedeli na námestí a on vyťahol asi 8 trnavských klubových pesničiek a dobrú polhodinu si ich tam pospevoval. Svoju poslednú profi sezónu si odohral áno naozaj v drese Spartaku Trnava. Asi ani lepšie sme si to predstaviť nevedeli ako tým získom pohára. V pamätnom finále na tehelnom poliste porazili najväčšieho rivala slová Bratislava. Bola to pre teba tá najkrajšia, povedzme, červeno-čierna kariérna bodka? Asi jej, tak samozrejme, že hovorí sa, že najlepšom treba skončiť, takže nechcem povedať, že to bol výslovne ten impuls na koniec tej kariéry, že vyhral som pohár a teraz skončím, pretože moje hlave som bol nastavený tak po skúsenosti cez sezóny, že by, som, že by som pokračoval ďalej, ale bohužiaľ to ten zdravotný stav mi to neumožňoval a musel som urobiť to rozhodnutie, ktoré nebolo jednoduché, ale, ale aj zostupom so času si myslím, že bolo správne, pretože absolvoval som rôzne konzultácie s, s doktormi, s fyzioterapeutmi a s rôznymi špecialistami a každý jeden mi povedal, že keď videl vlastne to, to MRK z toho mojho chrbta, tak povedal, že tento chrbát už nie je, nie je proste schopný nejakému vrcholovému športu. A že to, že som skončil, som urobil najlepšie, čo som mohol. Takže bolo to smutné, bolo to emotívne, ale s odstupom času asi správne rozhodnutie. No a ja ten, tú sezonu, čo som, čo som mohol stráviť teda na Slovensku a v Trnave som si, som si užil a samozrejme boli tam aj príjemnejšie pocity, príjemnejšie situácie, aj nepríjemnejšie, ale na to som bol nejakým spôsobom pripravený a, a dá sa povedať, že nejakým spôsobom som to rešpektoval a, a toleroval a mm, takisto s odstupom času si myslím, že ten krok vrátiť sa naspäť na Slovensko bol správny a Keby som to mal robiť znova, tak by som to urobil. Ja osobne som na tom rozlučkovom zápase Trnavy z Dunajskou stredou bol. Na môj vkus sa tá rozlučka rozbiehala pomaly, ale potom odchod z uh, ihriska v 37. minúte bol nádherný. My sme mali v podcaste v jednom špeciáli dokonca aj šéfa Trnavského kotla pred nejakým časom u nás a po zápase som ťa videl, ako teda si prišiel medzi fanúšikov, spieval s nimi chorále a podobne. Vieš si predstaviť, že prípade, že by bola neviem, Liga majstrov vypredané, že by si skutočne z toho miesta rozkrikoval tým megafónom aj celú severnú tribúnu za 6000 ľudí? Uf, tak to asi nie, pretože je to obrovská zodpovednosť aj z jeho strany teda. V prvom rade nevidí nič zo zápasu, keďže celý zápas je, je, otočený chrbtom. <laughs> Ale takisto samozrejme, treba mať asi aj na to nejakým spôsobom nejaké vlohy alebo možno nejaké predurčenia. takže toto asi nie. Ja bol som, bol som v Kotli dvakrát teda trikrát aj s tým posledným zápasom, bol som vlastne, keď sa hral v Zlatým Moráce zo bol som mm. takisto v Žiline a takisto bol som, so, bol som vlastne s, s mojim synom. Takže musím povedať, že je to tiež taká zaujímavá skúsenosť, pretože iné sledovať ten zápas, dajme tomu z, z tribúny, niekde, niekde, z výpky alebo zo skyboxu a iné z toho kotlu a musím povedať, že fakt som si to užil a dovolím si tvrdiť, že v budúcnosti ešte na nejaké takéto zápasy, ktoré budú tak toto kotla sa pozrieť, pôjdeme. Ale rozkrikovať celých 6 tisíc nebudeš na tej to. To nie, radšej, radšej nech niekto, niekto rozkričí ja sa pridám. Otočme list ešte na chvíľu z klubovej na reprezentačnú úroveň. V júli 2004 si mal 19,5 roka, debutoval si v seniorskom reprezentačnom drese v zápase s Japonskom. Za represi odohral zhruba 16 rokov, viac než 100 zápasov, konkrétne 104, strelil si do súperových bránok 6 gólov. <laughs> A výrazne si sa pričinil aj o to, že Slovensko si zahralo na majstrovstvách sveta v Južnej Afrike 2010 či 2016 na Európe vo Francúzsku. Čo je tvojou najkrajšou represpomienkou? Určite tie veľké podujatia, pretože nie sme zvyknutí to, že naša reprezentácia sa pravidelne zúčastňuje či už majstrovstvá Európy alebo majstrovstvá sveta, takže to, že ja som mal možnosť zahrať si na obidvoch týchto podujatiach, tak ma nesmierne teší. Pre mňa vždy bola čest hrať za tú reprezentáciu, reprezentovať Slovensko, bolo to niečo iné ako vystupovať za kluby v zahraničí. A každý jeden zápas, ktorý som, ktorý som mal možnosť hrať, tak som sa snažil si užiť a urobiť najviac, čo som mohol. Takže niekedy sa to podajalo, niekedy menej, ale vybrať konkrétne jeden alebo dva zápasy je nesmierne ťažké, pretože z tých... Z tých 104 zápasov by to bolo, by to bolo nesmierne, nesmierne náročné, ale hovorím, každý jeden zápas, čo som mal možno nastúpiť, tak uh, som sa snažil odviesť maximum a na, každý, na každú, alebo teda na celú tú kariéru budem vždy, vždy spomínať len v dobrom. Po nedavnej druhej prehre Slovenska s Kazachstanom priznal tréner Samo Slovák, že naše repre chýba líder. Práve ty si bol označovaný za spolahlivého vodcu na ihrisku aj v kabíne, ktorý v žiadnej ťažkej situácii neúhol. Maťo, prečo podľa teba v dnešnej reprezentácii, kde sa nachádzajú viacerí skúsení hráči, takýto líder chýba a možno povedz, ako sa v hráčovi buduje pocit zodpovednosti, ktorý vedie k líderstvu? S tým, že tomu mústu chýba líbe, líder, sa dá súhlasiť ale čo som ja mal možnosť vidieť, tak tomu mústvu, respektíve nebudem tvrdiť, že všetkým, ale niektorým hráčom možno, že chýba aj to, že uvedomiť si, že hrať za reprezentáciu nie je povinnosť, nie je každodennosť, ale je to čest. A tak by k tomu mali aj pristúpiť, pretože ja si myslím, že môžeš prehrať, môžeš mať zlý zápas, ale nemôžeš prehrať takým, takým spôsobom, ak sa prehral, dajme tomu doma s Kazachstanom, kde to hlavne teda prvý polčas tomu to bolo obrovsky odovzdané a ja tam nevidel Aspoň žiadnu vôľu ani, ani nič a to, to, mi na tom najviac vadilo. Toto by tam, toto by tam proste byť nemalo. Toto by v, v tom národnom ústve malo byť to tá, úplne, úplne odlišné. Čo sa týka toho lídra, tak ja si myslím, že predručené na to, na to byť lídrom sú tam hráči, ako je, ako je Škriňar, ako je Lobotka, je tam, je tam Ondrej Duda, ktorý, ktorý už má skúsenosti v tej reprezentácii veľa, aj keď možno, že nastupuje menej, ale v tom ústve už, je už dlhý čas. Čiže Myslím, že niekto z týchto hráčov by, by, už mal zobrať tú zodpovednosť na seba a nemal by sa stále spoliať na to, že doteraz tam bol možno škrtel, možno, že tam bol hamšík, teraz tam je možno, že kucka, pekárik, ale proste tí chalani už by uh, mali tým vystupovaním nielen na tom ihrisku, ale, ale aj na mimo ihriska ukázať, že áno, som tu a to mústvo sa môže na mňa spolahnúť v tých, tých ťažkých, tých ťažkých okamihoch. Nie je to jednoduché, že zrazu teraz si poviem, že, že som líder. Proste do tej, buď to máte prirodzenie v sebe, alebo do toho musíte dorazť. Ale ja si myslím, že taký Milan Škriňar už by do toho dorazť mal, pretože hrá v tej reprezentácii dlho hrá v svetovom klube, tam, je tam jeden z pilierov, jeden z najlepších hráčov. Takže tá zodpovednosť už prirodzene by mala padnúť na ňo a už aj on sám by, by do toho mal nejakým spôsobom sa žiť. Takže v, ne, v ňom to, toho lídra vidím. Len to bude musieť čo najskôr začať na tom ihrisku ukazovať. Netvrdím, že neukazuje, pretože tie výkony jeho, jeho sú, dá sa povedať, vždy, keď za tú reprezentáciu hrá dobre, ale už tým nejakým svojim vystupovaním alebo ukázaním toho, že áno, ja som tu ten líder, tak už teraz je to už iba na ňom. Už sme sa to dotkli, že vrcholovú športovú kariéru si ukončil približne pred mesiacom vo veku 37 rokov s číslom 37 v 37. minúte zápasu Trnava Dunajská streda. Bol si vzorom a motiváciou pre mnoho mladých hráčov? Možno si to aj neuvedomuješ, koľko chlapcov začalo hrávať futbal alebo sa chce podobať tebe? Plánuješ využiť svoje spoločenské postavenie, nazvime to športovej celebrity, prospech slovenského futbalu? športovej to je pekný výraz. Ja sa moc s týmito celebritami nesotožňujem. Ja som rád, keď, keď teda som bol vzor pre nejakých, nejakých chlapcov a dá sa povedať, že tí chalani možno, že aj kvôli mne začali hrávať futbal, teda nie kvôli mne, ale kvôli tej generácii, čo sme, čo sme boli úspešná teda nielen v reprezentáciách, v tých zahraničných kluboch. A že teda, že niekto sa vo mne našiel, našiel nejaký vzor. Takže to ma, to ma nesmierne teší, no a samozrejme ja som sa vo futbale pohyboval celý život teraz ako hráč, takže o, neviem si celkom dobre predstaviť, že by som teraz s futbalom sekol a už by som tam nejako neangažoval. Takže o, stále je ešte ten môj koniec čerstvý, hmm. stále si nejakým spôsobom o, užívam ten, ten dôchodok a chcem ich hlavne zdravotne dokopy, pretože o, ten zdravotný stav ma dosť dos, limitoval aj v tom mimo živote a potom keď už budem v nejakým, nejakým, spôsobom v pohode, tak samozrejme, že nejakým spôsobom by som sa chcel do toho futbalového diania zapojiť. Akým spôsobom to bude, či to bude v nejakej klubovej forme, neviem, neviem či by bol záujem na reprezentačnej alebo zväzovej, alebo, alebo v nejakej inej, pretože tých možností byť okolo toho futbalu je strašne veľa, tak to, to uvidíme. Určite to zvážim a, v nejaké ponuky som už dostal a keď ten čas príde, alebo keď si myslím, že už bude ten, ten vhodný čas a budem tam odprípravený, tak určite, určite ponuky zvážim. Sme v záverečnej 10 minútovke, alebo povedal by som v treťom polčase nášho priateľského súboja s Martinom Škrtelom. Počúvate podcast Výkroč, v ktorom spovedáme najväčšie legendy slovenského športu. Martin hovorí sa, že úspešný muž zaspáva spokojný a zobúdza sa netrpezlivý. Považuješ sám seba za spokojného, šťastného a úspešného? Tak ako kedy. Nie, samozrejme, že som spokojný s tým, že, že mám krásnu, zdravú rodinu, som spokojný vlastne s tým, čo som v živote dosiahol, ale samozrejme, že nechcel by som sa celkom uspokojiť. A, ako som povedal, teraz skončila jedna etapa života a teraz začína nejaká druhá, tak ja verím, že v tej, v tej druhej, ktorá teraz začína, že budem podobne úspešný, ako, ako som bol doteraz. A dá sa povedať, že ja sa ni, nikdy nejakým spôsobom neuspokojil ani s tým, či som, či som dosával na jej vždy som sa snažil zlepšovať a, a byť nejakým spôsobom lepší, úspešnejší, tak verím, že to bude pokračovať ďalej. Aké dobré návyky si si počas uh, svojej športovej kariéry uh, vypestoval, ktoré ťa robia uh, možno efektívnejším aj v bežnom živote a vieš odporučiť uh, všetkým našim poslucháčom? Tak uh, odporučiť. Myslím, že každý na to musí pôjsť nejakým spôsobom sám a zistiť, čo je teda pre neho dobré. Určite mňa ten futbal naučil disciplínu, pretože... Uh, myslím, že tá je, tá je prorada, tá je potrebná mm, nielen na ihrisku, ale, ale aj mimo neho. Samozrejme, aj, aj u mňa sa vyskytujú nejaké prešlapy, o tom by vedela rozprávať moja manželka, s nejakými časovými vecami som nie až taký dochvilný, ako, ako som bol na ihrisku, ale hlavne teda nejaká disciplína, nejaká tá, tak, taká tá seba dôvera, stále to, to chcenie dosiahnuť niečo viac a toto, toto teda mňa poháňalo dopredu a myslím, že nejakých takýchto vecí, keď sa odrazia aj tí, tí ľudia, by im to mohol pomôcť. Famoznému holandskému útočníkovi Markovi van Bastenovi vyšla kniha s názvom podľa jeho prezývky Labuť z Utrechtu. Keď raz neskôr napíšeš svoje pamäti, ako sa budú volať? Beštia z Rastočná? <laughs> <laughs> tak to neviem, či by si niekto kúpil. <laughs> ako samozrejme, taká jedna knižka už o mne vyšla, ale uh, predsa nie je to, nie je to autobiografická knižka, čo treba podotknúť. Ale ten názov, samozrejme, už, uh, už sme sa nad tým zamýšľali, ale mm, aký by bol ten najsprávnejší, ťažko povedať. Ale neviem, či by nejaká, nejaká mama kúpila uh, svojmu synovi knihu, ktorá by sa volala Beštia z Rastočná, ale oh, im, ako nápad sa, sa nad tým môžeme zamyslieť. Dostali sme sa až do finále rozhovoru, v ktorom by sme vedeli ďalšiu hodinu možno pokračovať, ale sme limitovaným časom. Máme pred sebou ešte jednu záverečnú otázku, ktorú pokladáme, našu klasickú otázku, ktorú pokladáme každému nášmu hostovi, keďže sme podcast Výkroč. Martin, ako vyzerá tvoje vykročenie do nového dňa? Máš nejaký obľúbený ranný rituál a stávaš ráno na budík alebo na nadšenie? <rý> Nedá sa to nazvať rituál, ale máme zaužívané doma, že raňajkujeme vždy spolu. Vlastne syn odchádza do školy, takže stávame s manželkou 6.30, samozrejme ona pripraví raňajky, ja sa nejakým spôsobom dám dokopy a potom zobudím syna, spolu sa naráňajkujem, vypravíme ho do školy. Teraz, keď som na dôchodku, tak čas sa stáva, že ja idem naspäť do postele, ale, ale, proste takým spôsobom sme si zvykli, že, že ten deň tej rodiny začína spolu. A dá sa povedať, že na to funguje, že vieme, že teda doteraz sme toho času nemali spolu na seba dosť, keďže ja som bol často preč, mali mal školu, rôzne záujmy, takisto, takisto manželka, takže vždy sa snažíme užiť ten čas, ktorý, ktorý, máme, vždy sa snažíme tráviť spoločne a vždy to začína takými raňajkami. Dámy a ja, páni, to hovorí Martin Škrtel, jedna z najväčších športových osobností Slovenska. Martin, nech je tvoj životný príbeh inšpiráciou pre všetkých našich poslucháčov. Ďakujem pekne za rozhovor a želáme ti najmä veľa zdravia a užívaj si každý jeden deň a všetko to, čomu sa budeš v ďalšom svojom živote venovať. Ja ďakujem za pozvanie, bolo mi tu s vami príjemne a želám vám ešte veľa, veľa úspešných a, a dobrých podcastov. Ďakujeme. Ďakujeme.